Veľký návrat k mesiacu, ešte väčší biznis Muska. Misia Artemis 2 nie je len o návrate k mesiacu. Kým svet sleduje historický let a na chvíľu zabúda na konflikty, v pozadí sa hrá tvrdý biznis. Posádka lode už obletela mesiac a prekonala rekord Apollo 13. Dostala sa najďalej v histórii od Zeme. Chýbalo len pristátie. NASA síce vybudovala gigantickú raketu SLS a loď Orion, no pristátie už nezvláda sama. Agentúra túto najťažšiu úlohu, ktorou sú pristátie a odlet z lunárneho povrchu, posunula súkromnému sektoru, najmä firme SpaceX Ilona Muska. Bez jeho lode Starship sa ľudia na mesiac v blízkej budúcnosti pravdepodobne nevrátia. Miliardár dokonale pochopil lekciu z vlastného biznisu. Tesla nevyrástla len na technologickom pokroku, ale aj na peniazoch od štátu, ktorý masívne dotoval nákupy elektromobilov. Musk teraz tento model iba preklopil do vesmírneho rozmeru. SpaceX sa podľa kuloárnych informácií chystá vstúpiť na burzu. Hodnota firmy sa odhaduje až na $2 bilióny, čím by pri vstupe hravo prekonala doterajší rekord ropného gigantu Saudi Aramco. Musk totiž v najlepší možný moment predáva svoju víziu nového sveta. Satelitný internet, orbitálne dátové centrá, infraštruktúru pre umelú inteligenciu a mesiac je ten najlepší billboard. Tento príbeh má však aj druhú stranu. Tesla Muskov kľúčový biznis oslabuje. Akcie padli od januára o viac než 20% a podľa analytikov môžu klesnúť ešte hlbšie. Veľkolepé vesmírne vízie tak môžu zakrývať miliardárove problémy na Zemi. Jeho impérium totiž stojí na dôvere trhov. Otázkou je, či vydrží trpezlivosť investorov, keď sa aj cesta na mesiac ukáže vzdialenejšia, než sa zdá.